Reinkarnácia je zákon prírody o tom, ako meníme telo. Reinkarnácia znamená prevteľovanie. Tak ako vtelená duša prechádza v tomto tele z detstva do mladosti a do staroby, prechádza tiež duša v okamihu smrti do iného tela. Múdry človek sa touto zmenou nedá zmiasť. Každý dosiahne práve ten stav bytia, na ktorý myslí, keď opúšťa svoje telo. Naše ďalšie zrodenie môže byť vyššie alebo aj nižšie. Ako je to možné? Ako si človek oblieka nové šaty a odkladá staré, tak aj duša prijíma nové hmotné telá a odkladá staré a neužitočné. Existuje 8 400 000 životných druhov. Podľa toho, ako jednáme a myslíme počas tohto života, dostaneme telo v tom ďalšom. Záleží to od našej túžby a od našich zásluh. Život v kvalite dobra nám umožní vyššie zrodenie. V kvalite vášne ľudské a život v kvalite nevedomosti nás prinúti zrodiť sa v ríši zvierat. Ak chceme ukončiť samsáru, kolobeh zrodenia a smrti, musíme svoj život obrátiť k Bohu.